New York is situated in the northeast region of the United States of America. Over 8 million people call the Big Apple home, and the city attracts up to 50 million visitors a year. Dobrý večer, New York. Dobrý večer, Amerika. Vítajte tu na tejto nádhernej Bohemian National Hall v New Yorku. Ešte raz dobrý večer. Good evening, New York. Good evening, America. I'm very excited and honored to welcome you here at this beautiful Bohemian National Hall on behalf of Plus 41 Foundation to present you our community beauty pageant, Miss Czech Slovak America 2015. Rád by som bol, aby ste mi pomohli privítať moju šarmantnú, nádhernú, krásnu, šikovnú kolegyňu Alexandru Kazlovovú. Saša, ahoj. Thank you. And I would like to add that my co-host of this evening is moderator of both Miss Czech-Slovak Canada and America competitions, our very handsome and charming Markus Adamec. Saška, ďakujem pekne. Ešte raz, dobrý večer, srdečne vítajte. Začíname. My sme sa vám predstavili, už o malú chvíľočku vám predstavíme aj našich vzácnych hostí, rovnako aj porodcov, tak poďme na to. Inak, ako sa cítite? Nádherné boli, devčatá? Tak, ideme na pozvanie prijal jeho excelencia pán František Ružička, veľvyslanec Slovenska pri Organizácii Spojených národov. His Excellency Mr. Petr Gandalovič, the Ambassador of the Czech Republic in the USA. Welcome. Taktiež na sebe pozvanie prijal jeho excelencia pán Peter Kmec, veľvyslanec Slovenska v Spojených štátoch amerických. Jana Trnovcová, Slovak Consul General in New York. A taktiež naše pozvanie prijal aj pán Martin Dvoža, generálny konzul Českej republiky v New Yorku. Dobrý večer. Milé dámy, milí páni, dnešný večer sa bude diesť znamení ženskej krásy, no a tá nebude len na javisku, ale takisto aj tu v hľadisku. No a máme značnú príležitosť takisto na pódiu privítať aj krásne ženy, víťazky a laureátky rôznych súťaží krásy, ktoré nám dnes ako členky poroty pomôžu dievčatá hodnotiť. This glamorous evening is very extraordinary because you will enjoy beauty and charm not only on stage but also amongst our audience. Ladies and gentlemen, we have the privilege to welcome beautiful women, winners and laureates of various beauty pageants who will take a seat on... Miss Czech-Slovak Amerika 2011 Terezia Revesová. Najlepšie bude, ak sa o tom presvedčíte sami. Surely you are interested in what does Miss Czech-Slovak America 2011 Terezia Revesová do today. Let's see. What was so important? Listen to me. You need to stay in the background and in the shadows right now. Who the fuck is this? All these guys for one girl. I know who killed your parents. It's too dangerous. They know who you are. They know who I am. Where are they hiding? We can divide them. We can weaken them. And
and we can crush them. Let me handle this. They killed my parents. I have no one. I have no family. Still fresh. I don't want to lose you too. You're not gonna lose me. They're too well organized. If you go in right now, you'll be ripped to shreds. We'll both be dead. Wait. Promise me you won't put yourself in danger. I promise. Dámy a páni, privítajte spolu so mnou na pódiu Miss Czech Slovak America 2011 Tereziu Revesovú, ktorá úspešne naštartovala svoju hereckú kariéru. Ladies and gentlemen, please join me to welcome Miss Czech Slovak America 2011, Terezia Revesová, who has successfully started her acting career. Terezia, dobrý večer. Vítaj. Dobrý večer, Brian. Ďakujem veľmi pekne zatiaľ. Dámy a páni, mám pre vás jednu vynikajúcu informáciu. Slovensko má svetovú Miss. Privítajte spolu so mnou taktiež aj na tomto pódiu Miss Deaf World 2014 Lídiu Svobodovú. Ešte raz jeden veľký potlesk. Vítaj. Taktiež veľmi rád vítam a zavolám sem aj ďalšiu Miss a tentokrát to bude Miss Audience Czech Slovak America 2011 Zuzana Kozáková. And we also would like to invite to the stage Adriana Kamenická, Miss Czech Slovak Canada 2010. Rovnako na tomto pódiu vítam a volám zároveň Martinu Milovú, Miss Press Slovakia. Tak, dievčatá, ešte raz dobrý večer. Srdečne ďakujem veľmi pekne. Ďakujeme, že ste prišli a želáme vám veľa šťastia a hlavne držíme palce pri hodnotení našich dievčat. Toto je súčasť našej poroty. Miss Deaf World 2014 Lídia Svobodová, takisto aj Miss Czech Slovak America 2011 Tereza Revesová, rovnako aj Zuzana Kozáková, Miss Audience Czech Slovak America 2011, Adriana Kamenická, Miss Czech Slovak Kanada 2010 a Martina Milová, Miss Press Slovakia. Ďakujem, zaujmite svoje miesta. Thank you, girls, for coming. Wish you the best of luck during your duties as judges in our jury tonight. No a o čom bude dnešná súťaž Miss Czech Slovak? Dear ladies, dear gentlemen, dear excellencies, dear everyone, thank you so much for coming. We really appreciate your support. I hope you already seen that this year is extremely glamorous, and I promise you one thing, no matter who wins, this is gonna be one excellent evening. Thank you so much. Of course, an event of this multitude we would not be able to organize without the help of you, our dear sponsors or supporters. Therefore, I'd like to express our gratitude for this
fantastic teamwork. And I'd like to thank to all the volunteers, all our friends, all the supporters, everyone who bought a ticket, and all the sponsors and supporters, namely Jana Nash, Majna D, Marek Lukács Photography, Laurel Paul Woodworking, Jumper Electric, Slovak Residents Managers Club, Optimum Eye Care, Dry Bar, First Class Agency, Assis, Kúpele Brusno, Royal Sense, Ardes Zuzana Bobrovská, Penny Construction, Jumper Electric, Paradigm Pictures, Granát Turnov, Eva Polešinský Design, Nola Ilan, XL Renovations, PM Consulting, Zlata Praha Productions, Slovak Info, Slovak Czech Varieties, Multi-Harmony Corporation, and especially I'd like to thank our platinum sponsors this year, who actually carried the main of the load and support for this event. And these are Double Cross Vodka, thank you. Library Hotel Collections, Mr. Henry Kalan, thank you very much. Bohemian National Hall, thank you. Koger Incorporated, thank you very much. Janka Davis Consulting, thank you very much. And NYGC General Contracting, thank you very much. I hope I did not forget anything. And let me express my utmost gratitude to two people who actually helped this event probably the most. And those are Zlatka and Jaro Haug. Thank you very much. Please stand up. Please, and always these two people, because without them, we will not be here tonight. Of course, just like Marek said, this evening is under auspices of the Embassy of Czech Republic in Washington, the Embassy of Slovak Republic in Washington, Permanent Mission of Slovak Republic to the United Nations, Consulate General of Czech Republic in New York, and Consulate General of Slovakia in New York, who also helped our event tremendously. Thank you so much, Your Excellencies. Thank you for your support. So in the name of the Plus 421 Foundation, I'd like to welcome you tonight, and I'd like to wish you enjoy this glamorous evening. Thank you very much. Vážení a milí priatelia, ďakujem ešte raz, že ste prišli. Neprišli ste preto, aby ste počúvali naše reči, ale pre niečo iné. Takže my by sme vás radi ešte raz privítali. Toto nie je súťaž krásy, toto je oslava krásy našich dievčat, našich žien a ich slovenských a českých srdc. Takže nech sa páči, užite si tento večer. A skôr ako na tomto pódiu dáme priestor našim krásnym finalistkám, by som ešte raz poprosil našu Miss World Deaf 2014 Lidku Svobodovú, aby k nám prišla. Lidka, ďakujeme ešte raz veľmi krásne, že si nás postila svojou návštevou a v mene všetkých našich sponzorov a podporovateľov by som ti rád odovzdal tento darček. Sú to krásne hodinky. Ďakujem ešte raz. Dámy a páni, Lídia Svobodová. Milí priatelia, Maduvár. No tak pekný dobrý večer, dámy a páni. My sme hrozne poctení, že na takomto krásnom večere sa môžeme zúčastniť. Aj sme sa náležite pripravili, ale priznám sa, očakávali sme väčší aplauz kvôli tejto našej snahe. Ono totižto, Richard Spalin nám povedal, že dnes tu bude pyžamová party, ale ako tak na vás pozerám, neviem, či sme to úplne trafili, my sme pripravení, ale vy nie úplne. Tak sme sa trošku zľakli a začneme teda takým pokojnejším tempom, aby sme sa rozospievali. A prvá skladba dnešného večera od nás pre vás a samozrejme aj pre krásne dievčatá, až sa nám hlavy zakrútili, keď sme to všetko videli cestou dole. Tá skladba má názov Náš čas.
čas je celkom tiché s Bohom vo dverách. Náš čas nie je nič viac než slovko ďakujem, thank you. Náš čas nestojí za nič bez milujem. To, čo už bolo, to sa už nevráti, a to, čo bude, to nech ťa netrápi. To, čo už bolo, to sa už nevráti, a to, čo bude, to nech ťa netrápi. Ži pre túto chvíľu len, veď nevieš, či príde nový deň. No kým sa krúti zem, môžeš tu stáť a môžeš mať rád, aj keď si kúpiš celý svet. Pre seba nenájdeš lepší liek, viac lásky, šťastia nikde niet. Tie v sebe máš, tak skúsi nájsť. Náš čas znie cez detský smiech ozvená. Náš čas plinie cez naše vrásky na čelách. To sa mi páči, to môže byť aj také. Náš čas je plný nedotypých pohárov, dokonca je vás viac. Náš čas, tie pravdivé spomienky klamárov. To, čo už bolo, to sa už nevráti, a to, čo bude, to nech ťa netrápi. Tak pre túto chvíľu ži, na inom dnes nezáleží. Kým tvoju púť nič neskríži, môžeš tu stáť a môžeš mať rád, a každý nádychom sa z duše stráca som. Srdce otváraš zázrakom, tie v sebe máš, tak skúsi nájsť, a nič ti nebude chýbať. No ja som hrozne zvedavý, že či my tu v New Yorku dokážeme tak akože nás podporiť, ale hlavne dievčatá, nejakým takým potleskom do rytmu, asi takto. To by bol! Je to ťažké s pohárom v ruke, ja viem, ale... Výborní ste, ženy sa nemajú čo báť. To, čo už bolo, to sa už nevráti, a to, čo bude, to nech ťa netrápi. To, čo už bolo, to sa už nevráti, a to, čo bude, to nech ťa netrápi. Náš čas Madua v New Yorku. No, presne takto sme si to predstavovali, pretože ženy nám dali ťažkú úlohu, že toto musíme rozpumpovať. Ty kúkol sa mikrofón, nech sa ti páči. Ďakujem. What do you expect from your life today, tomorrow and in the future? Čo očakávaš od svojho života dnes, zajtra a v budúcnosti? Okay.
I guess this is why I was supposed to prepare my answer. What do I expect? Okay. Actually, I would say I expect just the best, because I will always try my best in every minute of my life. Dámy a páni, Martina Veselá from New York. Catherine, dobrý večer. Dievča číslom 2. Nech sa páči, vyžrebuj si svoju otázku. Ďakujem. No, prečítame. OK. Čo by pre teba znamenala výhra v tejto súťaži? What would winning this contest mean to you? It would mean a lot to me because I have met so many great people, and I think that the experience is really meaningful, and I hope everyone does very well in the competition. Thank you. Dámy a páni, dievča číslo 2, Catherine Nash, thank you very much. Ďakujem pekne. Dievča s číslom 3 prichádza práve teraz. Je ňou Ingrid Greguš from New York. Ingrid, dobrý večer. Dobrý večer všetkým, good evening. Tak, nech sa páči, vyžrebuj si svoju otázku. Ďakujeme. If you could travel anywhere in the world tomorrow, where would you go? Keby si zajtra mohla odcestovať kamkoľvek na svete, kam by si šla? Ďakujem. Otázka veľmi pekná, pretože vám poznám veľa krásnych miest, kde by som chcela ísť, spoznať nové kultúry, nové krajiny. Ale keby som si mala vybrať len jednu, tak by to bolo určite domov na Slovensku, aby som mohla stretnúť svoju rodinu a tiež malého synčeka, môjho brata. Ďakujem. Number 3, Ingrid Greguš from New York. Ďakujem pekne. A v tejto chvíli prichádza dievča s číslom 4, je ňou Kristína Laporčáková. Kristína Laporčáková from Toronto. Tak, je z Toronto, z Kanady. Kristína, vitaj, ahoj. Čau, ahoj. Tak, poďme na to. Čau, ahoj. Vyžrebuj si svoju otázku. Ďakujem pekne. What has been the proudest moment of your life? Na ktorý moment svojho života si najviac hrdá? The proudest moment of my life would have to be being a big sister. I have 2 younger sisters. And also being a part of New York City Fashion Week. That was a dream come true for me. And being here with all of you guys. Thank you. Kristína Laporčáková, dievča číslom 4. Number 5, Loriana Cintulová, Borský Mikuláš, Slovakia. Loriana, dobrý večer. Vítaj, nech sa páči, dobrý večer. Dobrý večer, prajem. Tak, máme vyžrebovanú otázku. Chceš si ju prečítať? Keby si mohla mať jednu nadľudskú schopnosť, ako by si vybrala? If you could have one superhero power, what would it be? Tak jedna taká krásna nadľudská schopnosť by bola možno schopnosť uzdravovať, ale tak sem tam by sa mi hodila schopnosť vypariť sa, zmiznúť, ako napríklad teraz, alebo sa nejako teleportovať. Loriana Cintulová, dievča číslom 5. Ďakujeme. Number 6, Karolína Sedláková from Brno, Czech Republic. Good evening, Karolína. Karolína, dobrý večer, vítaj. Dobrý večer. Tak, nech sa ti páči. Uvidíme, akú otázku si vyžrebuje Loriana. Karolína. Prepáčte, Karolína, ježiš, Kaja. Čo sa ti najradšej páči na českých a slovenských komunitách v zahraničí? What do you like the most about Czech and Slovak communities abroad? Já si myslím, že tyto komunity jsou úžasné, protože lidé, kteří žijou v zahraničí a přitom pochází z Česka nebo ze Slovenska, tak se snaží udržet kulturu, zvyky. A myslím si, že si mnohem víc váží toho, že z jaké země pochází, než kdyby žili právě tam, protože tady teprve objeví tu pravou soudržnost.
Karolina Sedláková, dievča s číslom 6, ďakujem pekne. A privítajte spolu so mnou Renátu Macháčkovú. Renáta Macháčková je z Lexingtonu. Renáta, dobrý večer. Dobrý večer. Tak, ďakujeme. Aké vlastnosti by mal mať tvoj ideálny muž? What qualities do you think the perfect man should have? Well, my perfect man should be honest, responsible, and mainly she should make me smiling and not crying. Ďakujem pekne, dievča číslom 7, Renáta Macháčková. Number 8, Michaela Somolová from New York. Good evening, Michaela. Michaela, dobrý večer. Vítaj, dobrý večer. Dobrý večer, přátelé. Tak, ďakujeme. Čo si predstavuješ pod pojmom priateľstvo? What does friendship mean to you? Pod pojmem přátelství si představuju maximální zodpovědnost a lojalitu, protože opravdu věřím na to, že lojalita je jedna z největších, nejdůležitějších věcí. Tenhle význam bychom měli všichni chápat a s maximální vážností ho respektovat. A pokud já někoho nazývám mým přítelem, tak to pro mě znamená 2 závazky. První, že mi může skutečně věřit, a druhý, že se budu aktivně snažit o to, aby jeho život mým přičiněním byl o něco šťastnější a úspěšnější. Dámy a páni, Michaela Somolová, dievča číslom 8. Number 9, Markéta Pilátová from New York. Markéta, dobrý večer. Dobrý večer. Tak, ďakujeme pekne. Aké sú najväčšie výzvy dnešnej mladej generácie? What is the biggest challenges facing our young generation today? Tak si myslím, že hlavně zůstat sami sebou a v ten správný čas zastoupit tu starší generaci. A to byl samozřejmě vtip. Ďakujem pekne, dievča číslom 9, Markéta Pilátová. Ďakujeme. Number 10, Sonia Postová from Skalica. Sonia, dobrý večer, vítaj. Dobrý večer, prajem. Tak poďme na to, vyžrebuj si otázku. Už je tam menej a menej, hovorí takú šťastnú. Aká je tvoja definícia slova úspech? What is the definition of the word success? Ďakujem za otázku. Slovo úspech. Pod pojmom úspech si predstavujem, že ma zaplní určitý pocit naplnenia a spokojnosti a môžem s kľudom zaspávať. A úspech si každý predstavuje možno nejako inak. Každý má pod pojmom úspech určité svoje predstavy a ja si chcem užiť každý jeden deň a to je pre mňa veľký úspech. Ďakujem a teším sa, že som tu s vami. Dámy a páni, dievča číslom 10, Sonia Postová, ďakujeme. Číslom 11 prichádza Michelle Segeš z Toronta. Michelle, dobrý večer. Dobrý večer. Tak, nech sa páči, vyžrebuj si otázku. Otázka pre teba. Ktorú osobu najviac obdivuješ a prečo? Who is your most admired person and why? Ďakujem za otázku. My most admired person in my life would be my mother, just because she's such an inspiration. She's a strong, independent woman. She has achieved so much in her life, and honestly, I aspire to be just like her. Thank you. Dievča číslom 11, Michelle Segeš. Ďakujem pekne. Thank you. Číslom 12 prichádza Andrea Dobis z Milovič. Andrea, dobrý večer, nech sa páči. Good evening. Good evening. Vítaj, nech sa ti páči. Tvoja otázka.
Which famous person would you like to meet the most and why? Ktorú slávnu osobnosť by si najradšej stretla a prečo? I would like to meet Genghis Khan because he's all of our ancestor. Thank you. Ďakujem za odpoveď. To bola dievčina číslom 12 Andrea Tobis. Thank you. Číslom 13 prichádza Renata Svoboda from New York. Renata, dobrý večer. Vítaj, welcome. Dobrý večer. Dobre, otázku máme. Aká je hlavná filozofia tvojho života? What is the main philosophy of your life? Dobrú otázku. Díky. My main philosophy in life is to follow a health message. The health message is to be a vegetarian and eat the great, wonderful vegetables and fruits that grows from the earth. Thank you. Thank you, ďakujem pekne. Dievča číslo 13, Renata Svoboda from New York. Číslom 14 prichádza Tereza Kučerová za Panty. Good evening, Tereza. Tereza, dobrý večer. Dobrý večer. Nech sa ti páči. Predposledná otázka vyžrebovaná. Čo ťa v živote najviac rozosmieva a prečo? What makes you laugh in your life the most and why? What makes me laugh the most in my life would be my brother, because we are extremely close and we have all kinds of inside jokes and we can just look at each other and start laughing. So it would definitely be my brother. Thank you. Number 14, Tereza Kučerová from Atlanta. Číslom 15 prichádza Teresa Markuseková z Bratislavy, Slovakia. Last question. Denisa, dobrý večer. Dobrý večer. Tak, uvidíme, čo tam budeš mať napísané. Ďakujem. Keby si na svete mohla vyliečiť jednu chorobu, ktorú by si vybrala a prečo? If you could cure one disease in the world, what would it be and why? Dobre, pokiaľ by to mala byť seriózna choroba, bol by to Alzheimer, ale tam dôvody netreba. Myslím si, že najzávažnejšia choroba je asi hlúposť ľudí, pretože dôvod je, že bohužiaľ tí ľudia si tu neuvedomujú a trpia všetci naokolo. Ďakujem pekne, dámy a páni, dievča číslom 15, Denisa Markuseková z Bratislavy. Thank you, girl. V tejto chvíli na pódium znovu prídu, privítajme spolu s nami kapelu Maduár. Now it's once a while the time for Maduár. No my sme dievčatám slúbili nejakú takú poriadnu party, takže dáme do toho teraz všetko a pôjdeme trošku svižnejšie, lebo videli sme, pomalé skladby boli síce pekné, ale to už bolo také, že trošku sme zaspávali doľava, doprava. Nie, my to musíme prebrať. My sme skôr známi práve tými tanečnými skladbami, takže to teraz trošku napumpujeme, ako sa hovorí, a dúfame, že si to užijete spolu s nami. Je čas uvoľniť kravaty, dať trošku také akože gombíky, uvoľniť sa, zahodiť sa, ideme na to one-way ticket. Vidím, že to niektorí sa aj postavili, neviem, či si chcete zatancovať alebo čo, ale aj to môže byť, nám to vôbec nevadí. Ľudia, kto sa tak cíti, ľudia si môže zatancovať, či už tu alebo aj vedľa, do foaje. Áno, máme tam taký dobrý vás. Sorrow that I can see. Got a one-way ticket.
nejaký rev a ideme ďalej. Bye, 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 love you, leave me, only need no time more than I can see. Got the one way, ticket, got the one way, ticket, got the one way, ticket to the blues. Takže Juve, sme pripravení na najfantastickejšiu zábavu dnes večer. Áno! Tak udržiavame tempo. Zostaneme spolu. Úsmev je dobrý. Všetko super, len kravata trošku nižšie. A keďže máme československý večer, tak vám zaspievame nielen madulácké, ale aj také známe československé hity. Ideme k vám bližšie. Ak dúfam, že môžeme. Ideme bližšie. Môžeme, hej? OK. Takže, dámy a páni, keď poznáte slova, pridáte sa k nás. A keď nie, tak sa pridáte tiež. OK, ideme na to. A teda na to. Ja popredne hodí, tak slova pri nás schodí. Zostávam mi znovu po svojich pamätáme. Na slovok, čo si žravodí, a neom te budem svietiť. Ešte, že strahotné nebolí. To vie, že sa mi odstodol, poznávam odstod, ja poznám odstod, čo? Odstod, poznávam odstod, ja poznám odstod, čo? Reklamu na tichote sa nedávajú, každý z nás pozornie, len čo spadajú. Reklama na ticho, ten súčasný hit, skáči si to mnohostu, naplňte svoj hit. New York, Luka, presťajte, môžete ho, co nabrať muzikou. Nádherné ticho, nie na to, výberové ticho, so zárukou, čo? Môžete ho, co nabrať muzikou. Nádherné ticho, výberové ticho, so zárukou, čo? Kravaty uvoľnené, excelencie uvoľnené, tak sa nám to ľúbi. A veľký potles. Ďakujem pekne. Hi there, I'm Leo Robicek, and I've teamed up with Double Cross Vodka to bring you a selection of signature cocktails inspired by some of our favorite cities.